Mesto Rožňava realizuje potrebné kroky k začiatiu poskytovania sociálnych služieb v zariadení starostlivosti o deti do 3 rokov veku dieťaťa, a teda detské jasle s predpokladaným otvorením od 2. septembra 2022 v priestoroch materskej školy na ulici Vajanského, pavilón B s kapacitou 15 detí od 1 roka. Dňa 29.6.2022 mestské zastupiteľstvo v Rožňave schválilo všeobecne záväzné nariadenie o podmienkach a úhradách za sociálne služby v zariadení starostlivosti od detí do 3 rokov veku dieťaťa. V zmysle tohto nariadenia sú nasledovné. Kto môže žiadať o prijatie do zariadenia? Ak sa rodič alebo fyzická osoba, ktorá má dieťa zverené do osobnej starostlivosti na základe rozhodnutia súdu, pripravuje na povolenie štúdium na strednej škole alebo na vysokej škole, pripravuje na trh práce alebo vykonáva aktivity spojené so vstupom alebo návratom na trh práce alebo vykonáva zárobkovú činnosť. Kritéria príjmania detí. Osamelý zákonný zástupca, ktorý má spolu s dieťaťom trvalý pobyt v meste. Zákonní zástupcovia, ktorí majú spolu s dieťaťom trvalý pobyt v meste. Zákonní zástupcovia, ktorí nemajú trvalý pobyt v meste, no aspoň jeden z nich má výkon práce v meste. Pod výkonom práce sa rozumie závislá činnosť, samostatne zárobkovo činné osoby alebo podnikanie. Rodič, respektíve rodičia, ktorí nemajú trvalý pobyt v meste ani pracovný pomer v meste a ani nepodnikajú na území mesta. Prednostné prijatie dieťaťa. V prípade, že zákonný zástupca zabezpečuje zdravotnú starostlivosť, vzdelávanie, ochranu obyvateľov mesta, môže byť dieťa prijaté prednostne na základe rozhodnutia primátora mesta na odporúčanie vedúcej odboru sociálnych vecí a bytovej politiky Mestského úradu Rožňava. Výška úhrad a spôsob platenia za sociálne služby. Výška úhrady za starostlivosť o dieťa je 320 eur mesačne. V prípade súrodencov je poplatok za druhé dieťa 80 eur mesačne. Úhrada za starostlivosť sa platí v plnej výške i v prípade neprítomnosti dieťaťa v zariadení. Celodenná strava, desiatá, obed a olovrant je 3 eur aj 30 centov na jeden deň. Úhrada za stravovanie sa neplatí za dni, kedy dieťa nebolo prítomné v zariadení. Evidencia. Žiadosť o prijatie dieťaťa do zariadenia spolu s potrebnými prílohami je potrebné podať do podateľne Mestského úradu. Evidenciu žiadosti vedie odbor sociálnych vecí a bytovej politiky. Deti sa do zariadenia budú prijímať priebežne počas celého roka až do naplnenia kapacity. Prvé žiadosti o prijatie dieťaťa je potrebné podať do 15. augusta 2022. Všetky potrebné tlačivá v elektronickej podobe nájdete na webovom sídle mesta Rožňava www.rožňava.sk. Vážení občania, nakoľko bol v poslednom období zo strany polície zaznamenaný zvýšený nárast trestnej činnosti, krádeží a podvodov na senioroch, obracia sa okresné riaditeľstvo policajného zboru v Rožňave na širokú verejnosť s výzvou na zvýšenú obozretnosť pri telefonickom alebo osobnom kontakte s neznámymi osobami, ktoré sa snažia pod vymyslenými zámienkami vylákať vaše finančné úspory. Polícia upozorňuje, že páchatelia oslovujú seniorov pod inými vymyslenými legendami, a teda zámienkami za účelom, aby od nich podvodne vylákali peniaze alebo ich okradli o ich celoživotné úspory. K najznámejším legendám patrí, že páchatelia vystupujú ako pracovníci elektrární, vodárni, plynárni, sociálnych úradov či iných inštitúcií, ktorí prišli vrátiť preplatok, vyplatiť sociálny príspevok, zvýšiť dôchodok alebo kontrolujú stav elektromeru a podobne. Tiež vystupujú ako cudzinci, ktorí sa pýtajú na cestu do nemocnice a následne pýtajú peniaze na operáciu ich príbuzného, ktorý mal dopravnú nehodu a leží v nemocnici v kritickom stave. Neverte príbehu, že váš príbuzný zapričinil dopravnú nehodu, zranil osobu, nemôže komunikovať, lebo leží v nemocnici a súrne potrebuje peniaze. Podvodníci vám môžu zavolať v neskorých nočných hodinách alebo viackrát za sebou žiadať, aby ste peniaze odovzdali neznámej osobe priamo pred vašim bydliskom alebo peniaze zaslali do zahraničia. Podvodníci vás vždy dôrazne upozornia, aby ste nikoho nekontaktovali, nikomu o tejto veci nerozprávali a nikdy neprezradili pravý dôvod, pre ktorý zasielate peniaze. Polícia preto zdôrazňuje, aby seniori nevpúšťali neznáme osoby do svojich príbytkov, neboli s nimi o samote a neukazovali, respektíve nevyberali pred nimi peniaze, nakoľko páchatelia ovládajú veľa spôsobov, ako odlákať pozornosť seniorov a v nestrážnej chvíli im ukradnú celoživotné úspory. Thank you.
Uplynulý piatok to v Rožňave skutočne žilo. V areáli futbalového štadióna sa konal koncert našich superstaristov, a teda Katky Stohrovej, Carmen Palbaláš a Robka Šimka. Naše mesto sa veru má čím pochváliť, keďže naši speváci sú už známi nielen po celom Slovensku, ale aj v zahraničí, kde koncertujú tiež. Skvelá hudba, jedinečná atmosféra a dokonalá nálada prilákala do Rožňavy na tento vzácny koncert množstvo ľudí. Všetci traja naši speváci zaspievali známe hity, ale potešili nás aj svojou vlastnou tvorbou. Kto v piatok na futbalovom štadióne nebol, veru, že môže ľutovať. Rožňavské kultúrne leto pokračovalo aj v nedeľu popoludní. Tento raz nás potešilo vystúpenie a škola tanca s tanečnou dielňou Borošťan a ľudovou hudbou Šajo Banda. Tá roztancovala celé námestie, tóny ľudovej hudby sa šírili celým mestom. Folkloristi nám opäť ukázali, ako dokážu svoju lásku k folklóru preniesť aj na okoloidúcich, keďže baviť sa začal každý, kto námestím prechádzal. Nielenže sme si tu mohli pozrieť tanečné a spevácke vystúpenia, ale folkloristi nás pár základných krokov aj naučili.